Aj to... Aj prídu, sem prídu. Čo? Ti má dve karty. No. Aj. Neviem, videla tých jokerov. Posledné dve. Ešte ja, aby som... Posypal tabak. Nie, Marišku. to som kedy videl za detstva, Hrajme. kde vásky upadli, kto debilí, no, a kto ich našiel. Vidno to? No. Pivo už, no, to môže byť do karneval, no, ak poviete 10 ľudí, tak to nemôže. No. 10 ľudí, 10 chutí. Ticho. Koľko je ti to? Nie si skočil. To je tam. Aj, fíjať. Tak mu vyjať, to jedlo. A teraz nevyhráme. Prečo? Máme poušli tradíciu. Pravda, že... Máme to? Nedám. Mhm. On bude dávať ruku. Nie, nemôže nič. Tu, no, nemôžem mu vidieť. Donesem ešte borovičku vedúca. Ako? Svetlú, ideme, no. A to je... No. Nemám rada, no. Tak ste prišli o zábavu, no. Bohužiaľ. A Boh vás to potrestá. No, a v zábave, no. Keď na budúci mesiac, o rok sa bude zabávať, tak ti nevyjde. Dobre. Lebo čo ona videla, to, no, a nie je to ľúto, no. Môžem si, no. Nie, nemôžete. no. Ako? Nemôžete. A kde si mám sadnúť? Na zem? Sedeli. A ty si čo? No. Akú máš ešte? Ja zase som prognolog, školy, softvere, všetko. No. Zase nebuď taký, keď si tu na výlete, vieš, vo zvolenie, no. Neviem, no. Možno si z Bratislavy, tak mne daj pokoj, no. No. A nebuď múdry, lebo ja mám také, no, a neviem, no, nebojte sa, ani vás, no, že som sa s vami, no, a, no, To? ale poviem tak, moja rodina, tak poviem teraz tú pravdu, je taká, aj to boli, akí to boli ľudia, ľudí zneužívali, hajzli, no, akí to boli ľudia. Teraz povedzte, aký ja by som niekoho chrbtoval, ja som nie taký, no. A, no, to boli všetci, čo mali územie Slovenska vyjebané a teraz im to naspäť dávajú, veď toto je to isté. No. A ja nemám rada ozaj tvoju dceru, ako ste priatelia. V živote by som si už, nie je to, ale ja vieš, že som tak, ja som ako potom no. A veríš tomu? No. Neveríš? Ja aj berem tú východnú časť, čo sú Rusi. Na Rusov sa treba orientovať. Ja som ti tvoju ženu v živote nezobral. A, no. Oni boli takí sociálni, že povedali, nevieš ty aký, ja to viem, ja to študujem, ja v tom žijem. No.
a veľké veci. A ty si to sám premietni. A mne o ženu, ja nechcem ženu takú, ktorá ma nechce. No, aby si sa ty nebal. No, mne sa už ženy dískajú na chalúpu. Vraj nebude doba. Chlapcovi povie do piči, to. A rozumieš, no. Ale dobre, zase to už iná, no, generácia. Neber to tak, že nie v tvojom ročníku. Mne iné ženy. Mňa nechce žena, mňa keď raz niekto, počúvam, mňa, no, nie som, mňa keď niekto raz oklame, ja som hajzel. No. A keď bude, ja som zase, ja včelky budem chovať, ja som taký, no. A toto nikto neverí, no. No. Ale ja som, a Roman Rohač, už to meno Robaj Rohač. A tu Strýkovo, Emen Rohač, neviem, ktorý kár bol. A my sme len, ale ja neveril, že som fajta, mal piči. Nejak doba, ja som s debilnými ženami spával, no, ktoré neboli normálne, no. Boli moji kamarátky, no. Aj vedúca, aj čo sa ty balíš, kde, no. Už si vyšlo, no. No.